Takže ideme začať také páčinky, krásničké tulo, takýto psíček proste, že tam ho mali v reštaurácii a on bol strašne zlatý, takýto maličký, proste, že je chodil z toho, a bol takéto staročky, zlatý, Simonka tak vyzerala, jak bola malá. Takto vyzerá ten penzión a išla som na takéto sídlisko, tam bolo ešte vonkajšie. To je takéto hombálka, tak som sa hodila. A idem tam, takže idete cez takúto preliesku. A teraz po tom moste. OK, on sa došmíka, proste je taký, že uvoľnený. Je dosť taký, že extrémny, hej, a ešte ja s mobilom, s jednou rukou, takže musela ísť pomaličky, lebo s jednou rukou to ide celkom ťažko, čiže s tou druhou som sa odžila a natočila. Tak a už som, čiže super. No, tu som si všimla, že táto šmykalka je mokrá, som to nevypišla, a to už začalo dosť zúvať, že som išla takúto terasočku, takéto krásne prírodné to tu majú. Tu na ten havo, to zase pri nás vyzerá, takže sa týde. Čiže je taký alkohol, kapoľte ako prší. A tu majú krásne všetko. Toto je živá. Krásna, taká ako keby že stupnička. Prírodné, nie? Zase Simonka sa mi zdá. Lukáško, ideš čúrať? Voda, ako vidíte, tečie normálne, to je ako keby že nejaká skálka proste. Úplne takéto prírodné. Páčili sa mi aj tieto takéto vety, potom tu mali takéto mýty. A proste veľmi vecka. Čiže veľmi krásne. To je takéto zrkadlo tam mali. Takže takto tu zase so stykom pohľadkám. Tak a ideme zase na terasu, ako vidíte, takto prší. Čiže takto som bola na tom balkóniku, krásne kvietky tu majú. Tak som sa sadla a pozerala. Teraz som išla zase dovnútra, zase k tomu psíkovi. Iba táto auči. A tu už ideme. To je naša chata. Asi práva a... Sedávka a ideme na moltáku, už doma. Tak je zamknuté.